Dnes, 15. apríla, ideme dať dole toto torzo lipy s príslušnými povoleniami vybavenými. Takže tak, lipka musíš ísť, keď si zlomená. Dosť výrazne vidno, ako tento kmeň lipy dvíha dlažbu. Vidíme ju, aká je zdvihnutá. Nie je to v jednej línii. A je silný predpoklad, že korene lípy sú už pod základmi, pod múrivom. Ovciam som donesol konáre, lipy, no budú mať teraz hody. No, trošku budú mať hostinu. Ten strom je práchnivý celý a na spodku. Pomerný. Ani som to nestihol, ako spadol. Na. Toto čo je? Aké larvy sú v tom strome? Ty vole. Co to je? Co sú to za larvy? Ty brďa. Tuto, hoci to bolo zakryté, aj tak to bude celé práchnivé. Ty kámo, hnile až po samý spodok. Ty brďa. Narypiť úplne. Podľa mňa to... A tu by som ešte veľmi hlboko... Keby ste nejaký poklad našli, to by bolo super.